Najkrajší rodinný festival na Slovensku za siedmimi horami. Predstavíme vám medicínu pochádzajúcu z Indie. Stavebné a rekonštrukčné práce v našom meste. Mikulášske leto ponúka bohatý program. Výber dovolenky závisí od veku dieťaťa. Mikulášski futbalisti naplno trénujú pred začiatkom ligy. Milí diváci televízie Liptov, dovolte mi privítať vás pri sledovaní aktuálneho spravodajstva, ktoré opäť mapuje dianie v našom meste a blízkom okolí. Pohodlne sa usaďte a nechajte sa s nami unášať atmosférou leta v našich reportážach. Príjemné sledovanie. Bábkové divadlá, najkrajšie klasické rozprávky a súbory z najrôznejších kútov krajiny. Aj takto by sa dal opísať tohtoročný rozprávkový festival za siedmimi horami. Nasledujúce minúty vám ukážu, že atmosféra bola naozaj rozprávková. Posledný júnový deň sa rozbehol najkrajší rodinný festival na Slovensku za siedmimi horami. 6 dní nielen rozprávkového programu pre rodiny s deťmi začal v Liptovskom Jáne, kde sa festival usadil na 3 dní. Podujatie za siedmimi horami nám krásne otvorilo letnú sezónu, v podstate tú prázdninovú, tú naozaj takú, na ktorú sa deti najviac tešia. My sme hneď prvý deň odovzdali vysvedčenia malým školákom, no a mali sme tu na viac než 30 predstavení od 12 divadiel. Okrem toho mali koncerty Martin Harich, Lukáš Adamec, Hugo Sníček. Takže myslím, že si všetky deti užili a rodičia tiež, pretože bola tu na zábava šakovaka a kopec dobrôd. Následne festival navštívil Hrabovskú dolinu a počas druhého júlového víkendu Jasnú a Liptovský Hrádok. Náš Martin Harich nám prezradil, či aj dospeláci ešte veria na rozprávkový svet. Rozprávky mám veľmi rád. Vždycky, keď je možnosť si pozrieť nejakú rozprávku s nejakou mojou rodinou alebo s nejakými bratrancami, tak si ju veľmi rád pozriem. Dnes sú tie rozprávky už také, že majú aj taký ten skrytý dej pre dospelých, takže není ako podľa mňa krajšieho televízneho oddychu, ako pozrieť si dobrú rozprávku. Na Liptov prišlo toto rozprávkové podujatie, ktoré si získalo srdcia celých rodín. To vychádza z názvu, rozprávka. A ja každý deň žijem rozprávku. Ja totiž to verím, že náš život každého jedného z nás je presne ako rozprávka. Sice bojujeme to dobro so zlom, hlavne sami v sebe, ale ja verím, že na záver bude šťastný koniec a budeme žiť šťastne na veky. A presne preto je pre mňa takýto istý tento rozprávkový festival. Presne preto. No ja s tým môžem samozrejme len súhlasiť, že vždycky zvíťazí dobro nad zlom a takto je aj na tomto festivale už 6. rok. Cieľom festivalu je vytvoriť rodinám s deťmi plnohodnotný program, zabaviť ich, ale aj niečo naučiť. Rozprávky a víťazstvo dobra nad zlom sa šírili celým Liptovom. Dospeláci si kúsok z detských čias zachovávajú, aj keď už deťmi nie sú. Som rozprávkový detko. O rozprávkach viem skoro všetko. Lietam s deťmi 6. rok do krajiny rozprávok. Naozaj celé Slovensko chodí do Janskej doliny, chodí na Liptov za krásnymi rozprávkami, lebo naozaj to bábkové divadlo a tie rozprávky ťahajú. A nie len toto, máme okolo toho kopu krásnych, aj múdrych vecí. Hej, máme pokusy, hokusy, máme tu fyziku, máme tu ďalšie veci, lebo rozprávky boli aj múdre. Čiže všetko toto rozprávkové iba v Janskej doline, iba na Liptove sa dá zažiť a Slovensko na to prišlo. Bábkový divadelný svet zavíta na Liptov aj o rok. Pre televíziu Liptov Milota Nahálková. Ajurvéda sa na rozdiel od modernej medicíny nesnaží iba odstrániť symptómy problémov v tele, ale lieči telo komplexne s cieľom odstrániť príčiny zdravotného problému. Ak by ste ju chceli skúsiť, no nemáte dostatok informácií, možno sa práve teraz dozviete to, čo o nej potrebujete vedieť. Ajurvéda, v doslovnom preklade náuka o živote,
predstavuje najstarší celistvý lekársky systém o zásadách zdravého spôsobu života. Ajurveda je v podstate životný štýl, čiže určená pre všetkých. Je to spôsob života. Je to skôr ako ostať zdravý, ale teda pomáha aj v tých akutných prípadoch, ako sa naspäť k tomu zdraviu dostať. Nemá nejaké extra kontraindikácie ako také. Jasné, jednotlivé procedúry majú svoje kontraindikácie, napríklad parná sauna, čo je za mňou. S vysokým krvným tlakom sa neodporúča, ale to už vie náš terapeut podľa základných výsledkov krvi od lekára, čo máte pri bežnej ročnej prehliadke urobené. Pôvod väčšiny chorôb je v nesprávnej životospráve. So why I choose the leptoskimic collage and the come to here, so it is for so many reasons and because of also the clients asking, and actually I like the nature here, like Sri Lanka and the people are nice. Then I was thinking, I was working in Bratislava, that main city to the inside to the country, and spread the Ayurveda to leptoskimic collage. Ajurveda sa tak v súlade s princípmi zdravého životného štýlu snaží obnoviť v ľudskom tele prirodzený stav harmónie, ktorý sa prejavuje ako duševné a telesné zdravie. Pokiaľ príde klient, ktorý naozaj nevie, čo môže očakávať a má vážne zdravotné problémy, tak v podstate sa začne úvodným rozhovorom, kde v podstate popíše svoje zdravotné problémy. Potom prejdeme vlastne bod po bode, že ako mu môže Ayurveda pomôcť, či už sa to jedná cez bylinné čaje, bylinné preparáty alebo konkrétne masáže. Masáží máme naozaj neskutočné množstvo, sú očistné alebo sú liečebné. Veľmi obľúbená je celotelová masáž. Takisto je veľmi obľúbená masáž sa termo Shirodhara, ktorá je v podstate veľmi príjemné terapeutické lietie oleja na hlavu. Veľmi dobrá je aj sauna, ktorá je tu na, pretože v podstate pre mňa osobne, aj pre astmatikov určite je to dobré, že máte hlavu vonka a v podstate potí sa vám iba telo a je to tiež nielen na chudnutie, ale naozaj na širokú škálu iných chorôb, hlavne reumatických a pohybových. Táto liečebná metóda pomáha aj Mikulášanke Danke. No dlhšie som už počula, že Ayurveda je veľmi účinná a vlastne sa snaží liečiť nielen daný problém, ale celého človeka ako celok. Preto som sa rozhodla ju vyskúšať, lebo mám dlhodobejšie nejaké zdravotné problémy. Tak som teraz pár dní chodím, no a som veľmi spokojná. To je hlavný prínos, že nie len ten konkrétny problém, ale vlastne to telo aj s tým vnútrom sa dá nejak do súladu a celkovo sa človek cíti lepšie. Najlepšie podmienky, ako aj účinky dosiahnete v kolíske vzniku Ayurvedy na ostrove Sri Lanka v Indii. Kus tejto medicíny nájdete aj v našom meste. Pre televíziu Liptov Samuel Žiaran. Letné mesiace sú ideálne na rôzne technické práce, výstavbu či rekonštrukcie. Teplé dni na zlepšenie a zveladenie využilo aj mesto Liptovský Mikuláš. Poďte sa s nami pozrieť, na čom všetkom sa aktuálne pracuje. V meste Liptovský Mikuláš sa realizujú viaceré stavebné práce. Milovníci pumptracku sa už tešia na zábavu a šport v atraktívnom prostredí. Asfaltovú dráhu s dĺžkou 280 metrov bude tvoriť niekoľko klopených zákrut terénnych vln v uzavretých okruhoch. Práce prebiehajú podľa harmonogramu. Zdá sa, že tento zhotoviteľ, ktorého sme si vysúťažili, ktorý už má za sebou viacero takýchto realizácií, je zodpovedný a dodrží aj termín. Niekedy v auguste by to mohlo byť hotové. A keď na to pozerám, na tú hodinársku prácu, toho asfaltovania, naozaj je to náročné, ale zrejme títo chlapi to vedia. Takže konštatovali sme, že je všetko v poriadku pri priebehu výstavby tohto pumptracku, tohto úžasného športoviska. A tiež sme sa pýtali, aké skúsenosti má pán Kaločaj ako šéf tejto skupiny s prevádzkou potom takého pumptracku, lebo to bude ďalšia etapa. Jedna vec je postaviť a potom ako sa to prevádzkuje, takže už chystáme aj túto etapu ďalšieho využitia. Na nový trávnatý povrch ihriska sa už tešia futbalisti na futbalovom štadióne na Podbrezinách. Momentálne sa vyrovná ešte povrch starej trávy, ktorá má už nejakých 15 rokov, takže musí sa to zrovnať, vyrovná sa to podkladom, štrkom. Na ten štrk príde tráva, ktorá bude navezená zhruba potom 20. dni tohoto mesiaca.
na trávu potom pôjde granulát, bude sa to zrovnávať ešte aj tu s týmto pešníkom, aby to nebolo nebezpečné, keďže už futbalista vybehne ona v kopačkách, by to bolo asi dosť nepríjemné, keby sa šmykal, takže tá tráva pôjde možno aj až na kraj k tým tribúnám. Budú tam nové striedačky. Bude sa robiť aj nové oplotenie tohto existujúceho, ktoré je poškodené, tak tam pôjde aj nová sieť, aby tá lopta nelietala niekam pomimo. Pôjde tu aj rugbyové brány, pôjdu tu futbalové brány nové, takže bude ten štadión troška vynovený. Firma, ktorá vyhrala verejné obstarávanie, tak by nám ho chcela dať do užívania v auguste. Ideálne by to chceli stihnúť do konca júla, ale musíme skolaudovať a nejaké počasie, keď bude pršať a podobne, tak možno týždeň, dva sa to preťahne, tak myslím si, že v polke augusta by to mohlo byť hotové. Stavebné práce sa realizujú aj v centre mesta na pešej zóne. V pešej zóne na východnej strane na meste osloboditeľov opravujeme komplet odvodnenie, ktoré bolo dlhodobo v zlom stave, nakoľko bolo technicky zle riešené, vzhľadom tomu, že teda tu chodí veľa aut zásobovacích a tie rošty ocelové boli už zničené, takže to sa teraz momentálne demontuje a bude sa to riešiť odvodňovacím prúžkom, ktorý bude spravený z mačacích hlav. Takže takýmto spôsobom chceme tú pešiu zónu dostať aj do takého stavu, aby aj jednak pekne vyzerala a jednak aj bolo to odvodnenie funkčné. Stavebný či rekonštrukčný ruch v našom meste neutícha a pokračovať bude aj na jeseň. Pre televíziu Liptov Milota Nahálková. Príjemné letné podvečery milujeme asi všetci. My vám prinášame tipy, ako si ich spríjemniť a čo si určite v Liptovskom Mikuláši toto leto netreba nechať újsť. S letnými dovolenkami pri mori akoby sa roztrhlo vrece. Aby ste boli pripravení na všetko a nič vás a vaše ratolesti neprekvapilo, pripravili sme pre vás niekoľko tipov, na čo myslieť, aby boli spokojné deti i dospelí. Leto je časom letných dovoleniek, oddychu a pohody. Rodičia s malými deťmi by si mali ale dôkladne premyslieť, či sa na dovolenku vyberú. Treba zvážiť vek dieťaťa, vhodnosť miesta pobytu či plánované aktivity. Cestovať s deťmi, dojčatami vo veku do jedného roku sa príliš neodporúča. Pred cestou batoliat, to je z detí do 3 rokov života,
a deti v predškolskom veku. Veľmi treba zvážiť, či dieťa je pred cestou úplne zdravé, nie je alergik a netrpí chronickým ochorením. Veľmi nebezpečný môže byť pre deti pobyt na priamom slnku. Detská pokožka je iná ako u dospelých, je tenšia a podstatne citlivejšie reaguje na jednotlivé frakcie slnečného žiarenia. Deti vo veku batoleneckom a predškolskom by vôbec na priamom slnku v čase medzi 11. a 16. hodinou nemali sa zdržiať. Ale ak už tie deti na tom slniečku budú, tak len s pokrývkou hlavy, okuliármi a dôkladne ošetrenou kožou pred účinkami slnečných lúčov. Stupeň ochrany krémov by mal byť vysoký, teda faktor 30 a viac, alebo veľmi vysoký, faktor 50 a viac. Ochranné krémy, ktoré poskytujú ochranu, musia byť kombináciou ochrany pred UVB aj UVA žiarením. Problémom na dovolenke môže byť aj stravovanie. Praktické je preto zistiť si, aká je na mieste dovolenky dostupnosť, kvalita a bezpečnosť potravín. Ak je dieťa dojčené, tak môže byť kľudne dojčené aj na dovolenke, netreba riešiť žiadne príkrmy. Ak je dieťa staršie ako 1 rok, tak nie je vôbec žiadny problém aj s nejakými exotickými druhmi ovocia dať mu ochutnať. Čo môže byť ale problém, tak sú morské plody. To by som na dovolenke neriešil vôbec pri deťoch starších ako 1 rok. A možno, že na dovolenku pri takých menších deťoch v exotických destináciách je možné pribaliť si semiačka, obilné kaše, rastlinné mlieka alebo nejakú rýžu v prípade tráviacich problémov. Skôr voliť tie európske destinácie, pokiaľ je tá destinácia mimo Európy, tak dieťa nemusí dobre reagovať na tamojšiu stravu, keďže to zloženie črevnej mikroflóry nemá až také vyvinuté. Zaujímal nás aj váš názor, či je vhodné cestovať s veľmi malými deťmi na dovolenku do zahraničia. S malými deťmi podľa mňa sa môže chodiť na dovolenku, keďže aj na nich môžu rodičia dávať pozor a dohliadajú na nich. Podľa mňa to nebude žiadny problém, pre ak sa rodičia postarajú o dieťa. No ja si myslím, že nie, lebo to malé dieťa sa vyvíja a do 3 rokov imunita, takže by bolo najlepšie, keby naozaj bolo doma, alebo zahraničí sú kadejaké choroby a tuto predsa je to už len bezpečnejšie. Určite nie, dieťa do 3 rokov, 4 rok si nevie zapamätať, že či je to more alebo napustený bazén. V podstate s deťmi už staršími potom je to lepšie. Už má aj tie zážitky si vie zafixovať. Príprava dieťaťa na dovolenku vo veľkej miere závisí od jeho veku, zdravotného stavu a destinácie. Deťom do 1 roka sa cestovať neodporúča, no je to na zvážení každého rodiča, či sa na dovolenku vyberie. Pre televíziu Liptov Stanislava Lucká. Mlieko je balené v pestrej škále rôznych druhov obalov, od nápojových kartónov cez sklo až po plast. Pripomeňme, že 5 fľaše od mlieka nie sú označené písmenom Z, preto nepodliehajú zálohovaniu a tento odpad vyhadzujeme do žltej zbernej nádoby alebo žltého vreca na plastový odpad. Nápojové kartóny a plastové fľaše pred ich vyhodením najprv stlačíme, aby sme ich objem minimalizovali. A vyhadzujeme ich spolu s vrchnákom. Pri sklenej fľaši vrchnáčik vyhadzujeme samostatne. Ak sa dá papierová etiketa alebo iná nálepka od obalu odlepiť, tak ju odlepíme a vytriedíme samostatne. Obaly od mlieka vyhadzujeme do zberných nádob prázdne, bez zvyškov mlieka. Do žltého kontajnera teda idú tetrapakové nápojové obaly, plastové obaly, kovové obaly ako tuby, konzervy, kovové alebo plastové vrchnáky, kovové fóliové uzávery s kelimkou. Do modrého kontajnera papierové nálepky, do zeleného kontajnera sklené obaly, fľaše bez kovových vrchnákov. MFK Tatran hlási zmeny v kádri a novinky z rekonštrukcie štadióna. My sme s našou kamerou zavítali aj na zelený trávnik, aby sme sa pre vás dozvedeli viac. Mikulášski futbalisti začali s letnou prípravou na nadchádzajúcu sezónu ročníka 2023-2024, kde budú hájiť mikulášske futbalové farby MFK Tatran v druhej najvyššej slovenskej futbalovej súťaži. My nemôžeme domáce zápasy hrávať doma, ale musíme
ísť hrať alebo chodievať hrať všetky zápasy jesennej časti súťažného ročníka 2023-2024 von. Máme predjednané už s niektorými mužstvami, že budú s tým súhlasiť a s ďalšími musíme jednať o tom, ale jednoducho počas celé jesene nebudeme hrať doma žiaden zápas, okrem ešte dvoch prípravných zápasov. V príprave nechýbajú mikulášske futbalové stálice, ale aj nové tváre. Po vypadnutí z Fortuna ligy sa káder opäť výrazne obmení. Z kádra nám zostalo 9 hráčov, no a pracujeme teraz na posilnení kádra. Zatiaľ sme sa dohodli s Andrejom Štrbom, ktorý tu už pôsobil, keď sme postupovali do Fortuna ligy. Vracia sa náš odchovanec Andrej Lehocký zo Šamorína. Máme tu Vlada Trabalíka zo Žiliny, Matúša Capka zo Žiliny, no a Ďuro Teplan prišiel z Karvinej. Ostatní hráči sú tu zatiaľ na skúške a budeme skúšať ďalších hráčov a uvidíme, ten káder si necháme ešte otvorený a budeme ho postupne doplňať aj nejakými hráčmi z Fortuna ligy. Káder momentálne formujú a dolaďujú. Príprava bude prebiehať klasicky. Začali sme takou kondičnou zložkou, potom postupne budeme prechádzať hernými vecami. Budeme mať 5 alebo 6 prípravných zápasov s kvalitnými mužstvami, všetko prvoligovými. Káder sa tvorí, vytvára za pochodu, všetko skúšame nových hráčov. Budeme sa snažiť poskladať káder tak, aby bol konkurencieschopný v druhej lige. Futbalisti sa predstavia v novom ročníku pod trénerskou taktovkou Jan Haspra, Ivan Lišivka a Marek Sapara. Prišiel opäť nový tréner, opäť prišlo k prestavbe kádra, veľa hráčov nám odišlo a veľa hráčov je nových, je na skúškach. Príprava zatiaľ spĺňa to, čo tréner očakáva. Je to dosť náročné zo začiatku, ale tak to má pred sezónou byť a chceme sa dobre pripraviť na tú druhú ligu, aby sme v nej pôsobili dobre, aby sme sa pobili o tie horné priečky. Som rád, že už to smeruje k tej dostavbe a dokončeniu štadiónu na najvyššiu súťaž a verím, že nám to nebude brániť podávať kvalitné výkony a dosahovať dobré výsledky, keď budeme na jeseň pôsobiť zase niekde inde, ale teším sa na tú jar, keď už bude štadión hotový a budeme hrať konečne po tých rokoch doma. Tak teda MFK Tatran, do toho pre televíziu Liptov Milota Nahálková. Športovou časťou sa scenár Liptovských novín vyčerpal. Ak sa od televíznych obrazoviek ešte nechystáte, prajem vám aj naďalej príjemné sledovanie nášho programu a z Liptovských novín sa na vás budem tešiť opäť na budúce. Dovidenia.